Zdravím všetkých, ja som Tommy Man a vítam vás pri novom videu z hry NHL 22, v ktorom nás čaká druhé semifinále medzi Švédskom a Ruskom. Čiže máme za sebou prvé semifinále, v ktorom tým USA porazilo Fínov 1-0, o čo sa postaral Pečoretti 3,5 minúty pred koncom tretej tretiny. No a teraz nás čaká druhé zaujímavé semifinále v podaní ďalších dvoch silných tímov. Takže dávame trojuholník. No a Švédsko som dal naľavo skrz to, že skončili štvrtý v základnej časti a Rusi skončili tretí v základnej časti asi. Pokiaľ sa nemýlim, takže proste Švédi skončili pod Rusmi. Takže začínam druhé semifinále medzi Švédskom a Ruskom, ktorom popravde by som dosť rád videl viac gólov ako v tom predošlom semifinále medzi USA a Fínskom. Nech to je trošku okorenené nejakými peknými hokejovými gólovými šancami. Alebo teda skôr hlavne tými samotnými gólmi. Tak to bola tutovica. Hedman strieľa gól na 1-0. Takýto gól som už dávno nevidel v tejto hre. To... ako by som cháru videl. What the fuck? Viktor Hedman. Klobúk dole. Obranca otvára skóre semifinále. Ale tu máme i hneď odpovedajúcich Rusov, ktorí pomocou Kuznecova vyrovnávajú v podobe dorážky. A tak už teraz môžeme vidieť, že toto bude oveľa útočnejší hokej ako ten, ktorý predvádzali v zápase Fín s Američanmi. Končí sa nám prvá tretina, po ktorej sme mohli vidieť hneď dva góly. Čož... pričom dva góly sme nevideli ani po troch tretinách prvého semifinále a tu sme ich mohli vidieť už rovno po prvej tretine, takže sa máme rozhodne na čo tešiť. Tak to bol veľmi silný hit, myslím, že na Ovečkina. A Zibanejad sa nedostal z tej strele. Ale treba podotknúť, že v tomto zápase nejako veľa šanci absolútne není, ale už sa vrúti Šved dopredu. Neviem, do té, ospravedlňujem sa, do té, neviem. Pasilovský hita, ale... chcel som povedať, že v tomto zápase sú takmer žiadne nejaké golové šance není oproti tomu prvému semifinále. Tu už keď niečo je, tak rovno gól. A milil som sa, nebolo to Ovečkin, ale Gavrikov, ktorý odchádza do šatne, čo je dosť veľká nepríjemnosť pre tým Ruska. Ekman Larsson si ide sadnúť za hrubosť. A spolu s ním aj Nikita Zadorov. Tak to bolo celkom zaujímavé, lebo ja som si nejako nevšimol, že by tam niečo sa udialo. OK. A toto bol skoro gólový. Centimetriky chýbali, aby tá strela mierila do odkrytej časti brány Švédska, ale tu už nám odzvonilo na koniec druhej tretiny, po ktorej sa stav nezmenil a je stále 1-1. A škoda, toto keby prešlo, tak Švédi mohli navýšiť na 2-1. Ovečkin strieval, ale nič z toho.
Zaujímavá streba. A hneď po nej ďalšia. Čiže tretia začína byť trošku záživnejšia ako tá druhá. Tá druhá bola popravde dosť nezáživná oproti prvej. Takže dúfame, že sa to vráti o starých kolají a budeme sa mať na čo pozerať. A ďalší semafor Vasila. Ó, tak toto bol nádherný gól od pana Rina. A tak Rusi otáčajú skóre na 2-1. Neskutočná dorážka, ktorú som akože nevidel dosť dlho. Takýto typ dorážky. Dosť zaujímavá. Ľúbila sa mi. A nebezpečná príležitosť. A Švedom začína neskutočne horieť pod zadkom. Ale snáď sa budú snažiť to odvrátiť. A snaží sa o to jeden zo švédskych hráčov a teraz ďalší obranca dáva gól za Švedov. Tak to je už neskutočné, že Švédi dokazujú strieľať góly len s obrancami. To je dosť zaujímavý počín. No ale nikto sa nepýta, kto gól dal, hlavne že ho dal. Dôležitý je počet strelených gólov. V tomto prípade môžeme sledovať vyrovnaný zápas 2-2. Zaujímavú kľúčku tam predviedol ruský hráč, ktorý vyzerá, že je dosť rozbitý, odchádza, ale tu môžeme sledovať bitku medzi Ovečkinom a Hetmanom, že by? Ja tie čísla úplne naspamäť nepoznám, až na nejaké Ovečkina a také sa. No, myslím, že to je Hetman. 77. A Ovečkin víťazí. Myslím si, že to sa aj celkom dosť očakávalo. A tak poráža Hetmana. No, nemýlil som sa. Viktor Hetman dostal na frňák a odchádza taktiež do tribúny. To je akože dosť nepríjemná strata pre Švedov, pretože jeden z ich kľúčových strelcov. No, bez obrancov neviem, čo by si počali Švédi. A nebezpečná strela celkom v podaní ďalšieho Švéda. Panarin tam poslal tutovku, alebo skôr dievovku. A teraz nepríjemný ďalší strelecký pokus. Hráča 11, čo už nie je náhodou Malkin. On má 70 jednotku v NHL, ale za reprezentáciu sa mi zdá, že má 11. Je to center. Najväčšou pravdepodobnosťou to bol Malkin. A takto pol minúty pred koncom tretej tretiny Švédi opäť ohrozujú ruskú bránu. Teraz stále pri puku Švédi, ale Malkin posiela na Orlova, ten na Panarina. A teraz vyráža Tarasenko do útoku s zaujímavou otočkou. Ale s najväčšou pravdepodobnosťou budeme môcť byť svedkami prvého predĺženia. Pretože aj poslednú ruskú strelu sa podarilo Markstromovi zlikvidovať. Aspoň myslím, že je tam Markstrom. A tak je stav po tretej tretine druhého semifinále 2-2. Mimochodom, všimli ste si tej spojitosti? Náš zápas Slovenska proti Fínsku bol taktiež 0-0 až do predĺženia, kde
Tedy Fíni rozhodli o výsledku 1-0. Tentokrát 1-0 prehrali proti Amerike, sice nie v predĺžení, ale takým istým výsledkom. A Slovensko malo remízu presne 2-2 so Švédmi, čo už teraz presne to isté zažívajú Rusi. No dúfajú presne opačný výsledok, pretože tu už bod neznamená absolútne nič. Neskutočná šanca Rusov, v ktorej bol, myslím, že Malkin. Provorov poslal celkom nebezpečnú strelu na švédsku bránu. A Malkin individuálnou situáciou, šancou sa predral pred švédskeho brankára. Ale úspešne, a teraz Švédi už rozhodujú v podobe Zibaneada po dorážke. A tak sa postavia vo finále proti týmu USA, ktorý sme mimochodom práve vyradili, ale áno, tu sa dostali do finále. No a tým pádom sa Rusi postavia v boji o bronz proti týmu Fínska. Takže takto nejako vyzerá priebeh našej série zimnej olympijských hier. OK. Natáčam to deň pred semifinále a ešte neviem, kedy to vydám, takže úplne neviem, ako to dopadne v reále. No inak, keby to znamenalo tak, že USA sú v roli Slovenska, tak by to bolo veľmi dobré znamenie pre náš tím na reálnych olympijských hrách. Uvidíme, ako to celé dopadne. Takže týmto sa s vami pre videjko z druhého semifinále lúčim. A opäť vám ďakujem za zhliadnutie až do konca. A vidíme sa najbližšie asi pri zápase o bronz. A finále by sa malo logicky hrať ako úplne posledné. Takže teda majte pekný deň a vidíme sa na budúce. Čauko!